Vítame vás v ďalšom videu Agrokomplexe na autosalóne. Ospravedlňujem sa, že minulý týždeň nemohlo vyjsť video, ale vzhľadom na to, že som stále chorý, tak aj dneska to bude také trochu kľudnejšie, ale snažíme sa a videá budú vychádzať čo najčastejšie. Momentálne ideme do pavilónu A. Máme tu Cupru, Volkswagen a Seat. Zatiaľ sa mi to tu veľmi páči, ale chcel by som si pozrieť tohto nového Golfíka. Je toto Golf alebo Passat? Povedzte vy ľudia. Vlog ideme momentálne do Bčka, ukázať si, čo tam máme, lebo ja netuším, vieš, aby som aj povedal, ale tu máme napríklad ovládacie tanky. Žlté auto, žlté auto, žlté auto, žlté auto, žlté auto, žlté auto. Tu na? Pozerám, že by mali byť retro veci. Ideme sa na to pozrieť. Áno. Ale to volá, čo kombajnujú. Že takéto chcem domov, Alex, pozri, takto budem bagrovať záhradu. No dobre, toto je nezaujímavé, teď to poďme preč. Ale ja si toto nechcem sadnúť. Do it for content. Dobre, toto si viem predstaviť ako budúce povolanie. Hej, však to je od 15 rokov. Pozri, tento je za 14 000. Taký si môžem kúpiť. Skús ho otvoriť, mne to nešlo. Ja si tam chcem sadnúť. Ten je asi zamknutý, skús ten vedľa. Aj ten je zamknutý do riti. Ale na takomto žltom sme chodili. Bohužiaľ, chcel som si to kúpiť, ale keď si tam ani... ale to sú čisto nové. Tam je veľaká show. Teraz jeden z top kaskadérov na Slovensku. Takto budem jazdiť od 21. októbra. Zatancuj nám. Vieš, čo bolo tu pred 2 rokmi? Nie. Tu sa hral ten turnaj v CS-ku. Tak to je tu aj teraz. Však tu hrá Sinner za Dynamo je Cloud. Je to tak dobrá práca zo strany práve Viktora, ktorý získava ten opening, agresívne nabádania, to! Aj tak sa zjebeš. Vrátime sa neskôr. Takže ako môžete vidieť, už sa nachádzame tu na takej hernej zóne a je to reálne všetko. Máte tu proste obrovské monitory, kde máte všetko, zahrať automaty, idem tam najebať a uvidíš, že tam na 999. Máte tu veľké herné zóny, kde si môžete zahrať napríklad tu s niekým. A rozmýšľal som, že ja si dojesem svoj setup a vystavím ho sem, kde sa tu deti hrajkajú. No tak to bolo nič. Ale na to, že tí chalani tu dávali 750, no, je na stenu. Aký čas si myslíš, že dáš? 27 minút. Si niekde razil? Nie. Tak myslím si, že určitě to Idem dole. To nejde v tých topánkach. Také si nikdy nalezlo? Nikdy, prvýkrát v živote. A ešte sa bojím výšok. A to vás nenadvihne, keď padnem? Jo, ja ťa chytnú. Ideš. Dole. 152 sekúnd? Tam si máš nahoru. Ja sa bojím výšok. A však to je dobře. Že to dal, ne, že sa bojíš výšek. Vyzeralo to ľahšie. Ale ja som tej polovička, že stať. Ja to nedám. A bolo to nekonečné, ľudia. Toto by ste si museli sami skúsiť, aby ste vedeli, že aký je to horor. Ale ideme už von? Drift taxi, vidíš? No, tu nám máš stanok, kde stoja. Ale asi sa tu stala nehoda. To je dron? Halus. Však ale už vymieňajú iba kolesa. Takže momentálne mi, že Matúš išiel kúpiť vodu, takže som tu sám. Budete tu mať také zábery. Ideme pozrieť ešte 2 pavilóny, v ktorom sú tie auta a potom sa pôjdeme nadlapnúť. A vidíme sa v ďalšom pavilóne. No to chcem. To je autobus, takéto si kúpim, tam budem bývať. Toto by som chcel a na toto mám budget. Máme krásne nápisy Dakar, takže skúsam povedať, čo si v podstate z toho Dakaru vykonal. Spomínali sme nejaké štvrtky.
Ty si furt hladný, smedný, cíkať sa ti dá jak malé dieťa, z teba sa to normálne nedá prejsť celé, to by sme tu museli byť do zajtra. Momentálne ideme pozdraviť Olivera a ukázať vám nové Sangyongy. A potom domov. Luxovi tu ukradli 50 €, keď ste videli, jak som natáčal, jak jazdí. A momentálne skončil chudák chalan bez peňazí, chcel som mu požičať, ale odmieta to. A preto by ste nás mali podporiť v našom kontente. Ty kokso. Aha, už to vidím. Už vidím to moje vysnívané. Ja ti ho musím ukázať. Ja mám jedno také MG, ktoré sa mi strašne páči. Tu nás stojí. A tomu idú dvere dohora inak. Neviem, či je odomknuté. Olivera sme ešte nenašli, ale nájdeme veľmi skoro. A toto je čo? Toto je všetko z dnešného vlogu z autosalónu a vidíme sa ďalšiu sobotu. Čaute.